Čaute, dneska je trochu také memečko, zavrel som Dominika do basy, tu má jeho veci, na našom Minecraft svete, rýchlo vám to ukážem, nič tam ešte nie je. Tu máme náš dom, odpočinková miestnosť, Dominikov dom, toto je Dominikov kadibu, to je nepodstatné. Podstatné je toto väzenie a Dominik. Opováž sa niečo vyťažiť ťa. Ja si zatiaľ takto pekne idem na túto truhličku. Krásny výhľad tu máme. Ty čo to ťažíš? Ešte raz. Opováž sa to urobiť. Pusti ma z toho väzenia. Čo robíš? Naspak, Dominik, okamžite pod naspak. Naspak, Dominik, inak keď tam teleportnem ja. Chod naspäť do väzenia. Chod na záchod kadiť a budem sa na teba pozerať. Chod to, Dominik, okamžite to choď ťažiť ten... Čo robíš? Dajte like a odber a pustím ho z väzenia.